Tu je dnes, pretože tu máme veľmi netradičné cymbalové zoskupenie, formáciu Silvajovci. Krásne dobré ráno vám želáme. Sme radi, že ste u nás. Dúfam, že sa aj vy cítite príjemne v našej spoločnosti. Slávka, Miloš, Tomáš, Gabo a ďalší. Kedy ste vôbec vznikli a v koho v hlave vznikol nápad dať takéto netradičné zoskupenie dokopy? Miloš, že by v tvojej hlave? Moje nie. Tak spoločne, alebo povedal by som spontánne, keďže sme boli ako moderná kapela aj cymbalovka, tak sa to sklbilo. No a zišlo z toho. Koľko rokov takto pôsobíte? My s bratom od malička a v takomto zložení približnom asi 4 roky, alebo niečo viac. V Talente sme boli a ešte predtým. Myslím, že to bol rok 2010, áno. Čiže predtým ste už si povedali, že budete hrať modernú hudbu, ale aj s takýmito ľudovými nástrojmi, hej? Tak to vzniklo tak spontánne, že ani neviem ako. Nikto to neplánoval, ale potom ste aj nejakých nových hudobníkov a členov kapely prijali však. Slavka, ty si už úplne od začiatku v kapele? Tomáš, ty určite asi nie. Nie, tak ja som v kapele možno tak ako externista od toho roku 2010, kedy som bol oslovený Gabim, pretože chceli si rozšíriť repertoár aj o nejaké chlapské, mužské skladby, takže v podstate som bol oslovený a veľmi sa mi tento projekt zapáčil. Ty si ako reagoval, keď ťa oslovili? Musím sa priznať, že som bol spočiatku skeptický, husle, kontrabás, čo ja viem, už ten folklór som chcel nechať tak, jasné. Ale keď som došiel na tú úvodnú skúšku a videl som, čo chalani dokážu, tak som sa úplne namotal a v podstate od roku 2010 tá naša spolupráca trvá, takže super. No teraz je ten správny čas na to, aby ste nám ukázali, čo všetko sa vo vás skrýva po tej hudobnej a speváckej stránke, takže nech sa páči. Seem crazy what I'm about to say. Sunshine is here, you can take a break. Hold that balloon that could go to space with the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm bring me down, my level's too high. Bring me down, get nothing. Bring me down, yeah. Happy, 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 happy. Pustí, ale my ti ju pustíme o chvíľu, pretože tu máme Silvajovcov celé ráno. Je to kapela, ktorá je trošku netradičná práve hudobnými nástrojmi a hudbou, ktorú hrajú. Aj? Pretože sú to, keď sa tak pozerám, typické slovenské ľudové nástroje, cymbal, fujara, heligonka. Tak toto je trošku také netradičné. A Slávka, ty teraz budeš čo? Normálne, že bubnovať? No tak toto je kachón. Aha.
Nie je ťa počuť. Miloško, poprosím ťa mikrofón. Či máš mikrofón? Mám. Dobre, dobre, prepáč. Je to taký španielský nástroj, perkusívny, ale u nás zastupuje celú sadu bicích, takže vďaka tomu môžeme hrať aj moderné. Super. Vy ste sa pred 4 rokmi zúčastnili Československo má talent. Ako sa vám zmenil život práve touto účasťou v tejto show, Miloš? Výrazne. Odvtedy máme celkom dobré akcie a chodíme po celej Európe, dá sa povedať. Vy ste pochodili svet už? Boli ste v Londýne na olympiáde, myslím, však? V Londýne, v Bruseli, na majstrovstvách Európy, vo futbale, v Poľsku však? Áno, tam sme boli. A o 2 týždne vás čaká jedna veľmi milá udalosť v kapele. Slávka, nechceš nám o nej niečo povedať? Tak už nebudem Lorencovičová, ale Silvajová. To znamená, že ste našli nejaké korene spoločné? Takže vás čaká svadba, áno? Gabo so Slávkou, tak nech to všetko dobre dopadne. A teraz by sme boli veľmi radi, keby ste nám opäť zahrali. Čo to bude? Zahráme Children od Roberta Milesa. Je to vlastne... To ste myslím, že boli práve áno, v show s touto. Je to práve prvá skladba, na ktorej sme zistili, že vieme zahrať aj elektronickú hudbu. Takže... No tak to ukážte. Nech sa páči. Miloš, ty máš takú auru, to je niečo neskutočné. Nech sa páči. Dáme si pauzičku a kapela je tam pripravená, skupina Silvajovci. Nech sa páči.
Aj CDčko Michaila Zacharia získava Jan Kiosky z Košíc okolia. Srdečne blahoželáme. Podľa neho Peťo Bondra aj Peťo Sagan, tak až dvaja. Uvidíme sa aj zajtra, však 6.45 budeme tu s vami v dobrom ráne opäť. Máte sa opäť na čo tešiť. Napríklad príde k nám Jano Gordulič, ktorý sa odsťahoval, úplne odišiel, zmizol zo Slovenska a dozviete sa kam a prečo. Ja to prezradím, do Mexika a budeme aj mexické budeme variť aj mexické jedlo, ale teraz tu máme kapelu Silvajovci, takže užite si to s nami a budú tancovať aj členovia River Park Dance School. Krásny deň, krásne ráno. Pán minister, aj vám veľmi. Dovidenia. Všetko dobré všetkým. Krásne prázdniny pre všetkým. Ďakujeme, babi. Has no rebirth.